Dobré ránko, tak ja sem dávam vankuše, aby si ich nezašpinila. V noci na gauči, hej? A ty si tu na to líhaš. Tak to je nádherné. Dobré ráno. Čiže takto nejako začína u nás deň. Musím tu poupratovať. Začína ten deň až po obede, pretože sme čakali, kým Marek vstane. Dovtedy tu nechcem štrkotať, aby sme ho nezobudili. No a toto tu musíme dať teraz do poriadku. V podstate už je prezlečené, aj keď tá plachta vyzerá strašne, ako keby bola špinavá, ale je čistá, opratá. Musíme kúpiť novú plachtu, aj dve, lebo tieto už vyzerajú proste hrôzo strašne. No a teraz ma ešte čaká toto doupratovať. Tu som už si potriedila veci, pretože tu som mala môj taký skleník. Ja som si tu z toho spravila skleník. Tu môžete vidieť, že už rastú gladiolky a ixie. Asi ich budem musieť rozosadiť, lebo asi tam budú mať malo miesta. Tu máme cinie a tuto, to sa budete úplne čudovať, som teraz presadzala z malých kochlíkov a to sú cukety. A pozrite, už na jednej bola aj, a teraz už asi aj odpadla, ale už na jednej bol normálnejšie kvet. Ja som to sadila príliš skoro, ja viem, ale proste ja robím také pokusy, snažím sa na tom trošku akože učiť, že čo a ako. A najväčšiu radosť mám z týchto dievčeniec, pretože konečne tento rok by som chcela mať poriadnu úrodu paradajok. Tak hádam sa to už teraz konečne podarí. Dnes bolo to upratovanie u paniem strašné, mala tam hrozný bordel. A nemohla si odpustiť ironickú poznámku, pretože teraz naposledy, keď sa kúpala, tak som bola chorá, takže som ja neprezliekala posteľné. Ani neprala, len rýchlo sa tam proste to poriešilo a išla som sa ďalej liečiť. A teraz som tam upratovala, prezliekala som posteľné a prišla do izby a povedala: "Ty si mi prezliekla aj posteľné?" Proste to je neuveriteľné. Jakože 2,5 roka je predliekam za každým posteľné, raz to neurobím a ona toto. Ale to ona je proste taká. Ňufko, ty čo? Ahoj. Čau. Ty čo povieš na mamičku? Teším sa z jej láskavého prístupu a pomocnej ruky vždy, keď to potrebujeme. Tak by som to zhrnul, dobre? Dobre. A ako sa máš? Mám sa už dobre, už len dokašľávam tie posledné zbytky, ale už som fit, jak ryba. Ideme niečo teraz rýchlo zjesť a máme totálne prázdnu chladničku, koniec mesiaca, klasika. A slúbil mi Ňupo, že môžem sa ísť pozrieť, že ma povozí ešte po nejakých obchodoch, lebo potrebujem pozrieť podušky na tie nové záhradné stoličky a potrebujem pozrieť ešte niečo v Mercury Markete a takú hlavne plachtu, lebo po obede, my máme tak otočený pozemok, že po obede presne tam svieti, kde chceme sedieť a nevydržíte tam dlhšie ako 5 minút, keď na vás praží. Takže toto potrebujeme nutne kúpiť, aby sme tam mohli posedávať. Ja mám kebab po dlhej dobe. Veľa, veľa zeleniny. A čo tam mám zelené? Olivy. A kto papal olivy? Kajo. A mal ich rád? Profi? Či ich mal rád? Nie. Nie. Mňa by veľmi zaujímalo, kto si kupuje takéto hračky. Trošku mi to pripomína teba, keď si nevyspatý. Môže byť. Ja teda neviem, ale keď chytám tie zuby, to sú jak skutočné, ty vole. Tak tu máme zase zmenu. Není ťa vôbec vidno. To je dobré. Poď trošku bližej. Nie, to je ešte horšie. Neviem, čo sa deje. Není ťa vidno. Ideme odnesť plejku jednému pánovi. Toho som Viete si čo? Koľko? Až 3 mesiace to vydržalo u nás. Až 3 mesiace. Xbox, proste ja som Xbox človek a kúpime si Xbox. Takže sme nakúpili hry a teraz sa to proste dáva zase preč? Aké len jedna. Aká jedna? Veď aj ty si kúpil. Veď jednu, tie auta. No a Stelinke? No tak to sa dá ešte zúžitkovať. Takže to teraz ideme zase odniesť na to, aby on si potom mohol zase kúpiť Xbox, áno?
A tak, no a musíme to odniesť teraz, lebo malo to odniesť zajtra, lenže zase sa všetko pomenilo a zajtra ideme zase inám, takže vlastne musíme to odniesť teraz, no a už pípam. No čo, Steluška, ktorú? To asi nemôžeme točiť, môžeme? Radšej nie. Murka, ktorá sa ti páči, soška? Chlapček? Ja by som chcela takého chlapčeka so studňou. A kde to je? No musím nájsť. Odtiaľ to z Merkúria? Áno, tu som pozrela, že majú najkrajšie. Aj cenovo najpriateľnejšie. Fontánka či len soška? Len soška. A ešte sme došli kúpiť túto rašelinu. Vidíte, to je na tie čučoriedky. Inak tieto kvety nevyzerajú veľmi čerstvo. Ňufo zase vyšiel do sveta ako posledný bezdomovec. To je hrozné. Elegancia, nezabudni povedať. Áno, určite. A my tu teraz pozeráme sošky, pretože by sme chceli nejakú na záhradu. A najviac sa nám pozdávajú tam hore, neviem, či to uvidíte, ale hore je anjel a chlapček so studňou. Potom tento chlapček s košíkom. A Ňufo by najradšej tamtoho Rexa. Nie, ten chlapec radšej. Čo? Ten chlapec radšej. Potom je tu aj takýto anjel, ale ten väčší sa nám páčil viacej. Tu vidíte možno lepšie toho chlapčeka. Ten sa mi veľmi páči. To je ten istý. Je. A my sme sa zastavili v Jisku, lebo potrebujeme tie sedáky na nové stoličky. Ale sú tam dva problémy, vždy, vlastne tri. Prvý problém je ten, že všetky sú strašne škaredé, buď zelené, modré, oranžové, nechutné, karované. A keď už nájdete nejaké celkom akože pekné, tak nesedí to rozmerovo. A lebo tu stojí, ja neviem, jeden sedák stojí 30 eur, čo je strašné, lebo to by stali sedáky viac ako celá... Celé sedenie. Skoro ako celé sedenie, no. Takže toto bolo ešte také celkom akože fajn, ale je to moc dlhé. Takže zoberieme tie z Lidla asi, hej? Asi. Prosím vás, toto som ani nevidela, že toto je takto vysvietené na žlto modro. Hlavná stanica autobusová. No konečne! Máme to. Máte to? Prosím ťa, vy čo ste tam vyrábali obvody do toho, alebo čo? Čo im tam toľko trvalo. Som tu vystala dieru. No ukáž. Však štandardný stav. Stačí. Na príležitostné hranie ideálne. Príležitostné? Príležitostné? Príležitostné večerné. Začutanie jedného zápasu vo FIFA stačí. Jedného? Dvoch, troch. Iba večer? Cez deň nehráš nikdy. Jasné. Málo kedy. Bože môj. Priatelia, ja musím toto video dotočiť, taký dodatok, lebo sme mali takú menšiu technickú krízu. Len som vám rýchlo chcela ukázať, čo sme kúpili v tom Jisku. Tú takú zástenu proti slnku. Vyzerá to takto. Mali to v bielej, v tejto takej rúžovej zvláštnej, rúžovo-oranžovej a v zelenej farbe. Stalo to asi 16 eur. Vôbec neviem, či to bude dobré, ale bolo to asi najlepšie, čo som vedela zohnať. Má to taký trojuholníkový tvar a mali to vo veľkosti 3x3x3 metra alebo 3,60 alebo 3,80 krát a toto krát 3, ešte krát 2, tak. A no, tak my sme zobrali tie trojmetrové, dúfame, že to bude stačiť. A ešte som vám chcela povedať, že už neviem, koľka týdne mám na sebe túto mikinu. A aby ste si nemysleli, že sa tu neperie, alebo čo, perie sa práve že dosť, ale mne je v nej teraz úplne najlepšie. Keď vybavujeme, riešime a tak, tak sa v nej cítim najpohodlnejšie. Ešte ju budem mať asi aj zajtra. A aby som ju už úplne že doťukla. No a teraz vlastne toto, čo natáčam, to už je ďalší deň, len ja som chcela, aby to bolo proste tam, že sme to teda zohnali. A utekám, pretože máme toho dneska pomerne dosť. Takže vlastne už dneska sa s vami vidím, ale s vami, ktorí toto sledujete, tak sa vidíme až zajtra. Majte sa pekne, ahojte a ďakujeme, že sledujete.